Počúvate ekonomický newsfilter denníka E, ktorý vyšiel vo štvrtok 13. júna. Vláda včera zrušila povinné hodnotenie všetkých štátnych projektov nad milión eur, ktoré mal robiť útvar hodnoty za peniaze na ministerstve financií. Takýto nízky limit zaviedol v deklarovanej snahe o maximálnu transparentnosť a efektivitu štátnych projektov kabinet Igora Matoviča. Objem práce štátnych analytikov sa tak niekoľkonásobne zvýšil. Útvar hodnoty za peniaze teraz aj preto zmenu podporil s tým, že najväčšiu pridanú hodnotu aj tak nachádza pri hodnotení veľkých projektov, ktoré sú na začiatku ich prípravy. Posudzovanie investícií štátu sa tak vracia k režimu s hodnotením projektov nad 40 miliónov eur a pri informatizácii nad 10 miliónov. Je tu však ale jedno ale. Tento týždeň parlament po prelomení veta prezidentky definitívne schválil zákon o strategických investíciách. Podľa neho sa vláda bude môcť rozhodnúť, že pri najväčších alebo inak strategicky dôležitých projektoch posúdenie ich efektívnosti obíde. Napríklad tým, že ich nechá formálne prejsť cez analytikov toho istého ministerstva, ktoré projekt zastrešuje. Ekonomický newsfilter má dnes 1340 slov. Pripravil ho Oliver Brunovský. Ja som Lucia Haverlík. Dosluhujúca Európska komisia zverejnila návrhy, ako by bolo možné dodatočne zdaniť čínskych výrobcov batériových elektromobilov. Návrhy vychádzajú z vyše polročného vyšetrovania, počas ktorého experti skúmali mieru dotovania jednotlivých čínskych automobiliek. Kým doteraz sú tieto elektromobily zaťažené paušálnym 10-percentným clom, ponovom by sa k nim pripočítali individuálne clá pre BIT 17,4%, pre Geely 20% a pre sajk aj ďalšie s komisiou nespolupracujúce automobilky až 38,1%. Automobilky, ktoré sú ochotné sprístupniť všetky relevantné dáta komisii, by platili dodatočné clo 21 Komisia avizuje, že vyššie clo je pripravená vyberať už od 4. júla, ak dovtedy nenastane pokrok v rokovaniach s čínskymi úradmi. Išlo by o dočasné antisubvenčné tarify s tým, že komisia plánuje vyšetrovanie uzavrieť na konci októbra. Opatrenie sa netýka iba Číny. Špeciálne clo môže po skončení dotačného vyšetrovania postihnúť aj americkú Teslu. Čína samozrejme proti navrhnutým opatreniam protestuje, už skôr kritizovala vyšetrovanie a označila ho za prejav protekcionizmu. Podľa nej Európska únia hľadá iba zámienku, aby uvalila clána dovážané autá, preto aj Čína začne obhajovať svoje záujmy. Čo všetko bude zohrávať úlohu? Rozhodnutie zvýšiť clá je v úvodzovkách veľkou zmenou v obchodnej politike Európskej únie, keďže doteraz sa do protekcionistických opatrení príliš nehrnula, komentuje situáciu londýnska Capital Economics. No a podľa nej je to iné, ako keď USA minulý mesiac ohlásili zvýšenie cla na všetky elektrické auta z Číny, až na 100%. V Európe sú clá stanovené na takej úrovni, že dovoz niektorých čínskych elektromobilov zostane života schopný, tvrdí ekonom Capital Economics Andrew Cunningham. Potvrdzuje to aj Patrik Kryžanský zo Slovenskej asociácie pre elektromobilitu. Európske opatrenia sú podľa neho v súlade s pravidlami Svetovej obchodnej organizácie a aj pre Čínu budú mať ešte rokovania zmysel. Proti zvýšeniu cieľ vystupovala aj drvivá väčšina európskych automobiliek, pretože sa obávajú odvetných cieľ. Čína je dôležitým trhom pre BMW, Mercedes, smerujú tam aj drahé modely SUV z bratislavského Volkswagenu. Prílišné zdraženie čínskych elektromobilov by mohlo zároveň skomplikovať plnenie klimatických cieľov Európskej únie, ktoré počítajú s masívnym rozmachom elektromobility. Po skončení štátnych dotácií totiž vo viacerých európskych štátoch záujem o elektromobily zaostáva za plánmi. Situácia v odvetví nie je ružová, to bolo už v čase, keď automobilky potrebujú mohutne investovať do rozvoja elektromobility dopyt sa zďaleka nepribližuje predpandemickej úrovni. Podľa analýzy EY odbyt 16 najväčších výrobcov aut v prvom kvartáli vzrastol medziročne o 4% na 493 miliard eur, no zisk pred úrokmi a zdanením stúpol ani nie o percento na 33,8 miliardy eur. Najziskovejšie boli Kia, 13 a BMW s Mercedesom 11 Darilo sa aj japonským automobilkám, no za ich úspechom je najmä pokračujúci pokles hodnoty jenu, ktorý japonské výrobky v zahraničí zlacňuje. Biznis je proti zostrovaniu obchodných vojen aj preto, že nemá rád nedostatočne pripravené a nepremyslené zmeny. Už pred eurovoľbami automobilky avizovali, že nebudú požadovať ani zmenu legislatívy a odloženie zákazu predaja nových aut s klasickými spaľovacími motormi. Zásadný odklon od už vytýčenej stratégie by zmaril ich biznisové plány a čínske automobilky by napokon mohli získať ešte väčší náskok v technologickom vývoji. Európska komisia o pár dní zverejní pravidelné hodnotenie hospodárskych politík a verejných financí jednotlivých členských štátov a dá im odporúčania. Slovensko sa tak zrejme už na budúci týždeň dozviem, či ho komisia navrhne zaradiť do špeciálneho režimu pre krajiny s vysokými deficitmi. Prísnejší európsky dohľad môže komisia uvaliť na krajiny s deficitom nad 3 percentami hrubého domáceho produktu, a na tie, ktorých dlh prevyšuje 60% HDP. Kandidátov je však veľa. V Lani malo deficit nad 3% 11 krajín a dlh nad 60% dokonca 13 štátov. Dôležitý preto bude aj trend, ako sa hospodárenie vlád vyvíja. Slovensko má mať tento rok schodok 5,9 na budúci rok ho chce znížiť na 5 Dlh bol v lani 56 pod 60 by mal zostať aj v tomto roku, no už v ďalšom túto úroveň prevýši. Čo by znamenal prísnejší dohľad? Ficová vláda sa už zaviazala dodržiavať európske výdavkové limity. Ich cieľom je tlmiť rast čistých výdavkov štátu, ktoré nezahrňajú napríklad spolufinancovanie eurofondov. Komisia vláde koncom júna prvýkrát povie, ako budú môcť výdavky rásť najbližšie 4 roky. Komisia dáva vládam členských krajín čas na prípravu strednodobých fiskálnych plánov do 20. septembra. Do 15. oktobra musia schváliť návrhy rozpočtov na budúci rok a poslať ich do Bruselu. Vláda by musela prijať opatrenia na zníženie deficitu tak, aby trvalo klesala aspoň o 0,5 HDP ročne. Komisia by jej v novembri vydala konkrétne odporúčania, koľko by malo Slovensko konsolidovať, a to podľa toho, ako posúdi stav verejných financií. Ak krajiny nebudú šetriť, mali by ich postihnúť sankcie. Najskôr dostanú čas na nápravu. Pokuta hrozí až v prípade, že kumulovaná odchýlka, okoľko výdavky prekročia limit, bude vyššia aspoň o 60%. V praxi by sa malo stať to, že by sa spustila procedúra nadmerného deficitu. Sankcia je vo výške 500% HDP za každých 6 mesiacov, takže teoreticky by to v prípade Slovenska mohlo byť zhruba 140 miliónov eur ročne. Pokutu v rámci takejto procedúry zatiaľ žiadna krajina nedostala. Poslanci včera novelizovali zákon o dialničnej známke. Po podpise prezidenta schválení nariadenia vlády o cene by sa zrejme od augusta mala začať predávať aj denná známka. Ministerstvo dopravy pre ňu navrhuje cenu 5,4 eur. Z dvoch typov ročných známok by sa ponovo mala zachovať už iba 365 dňová. Známka platná kalendárny rok bola pre väčšinu motoristov nevýhodná. Ťažiť z nej mohli iba tí, ktorí si ju kúpili na začiatku roka a využili, že platila až do konca januára nasledujúceho roka. Pre všetkých tých, ktorí si ju kúpili neskôr v priebehu roka, však je výhodnejšia neskôr zavedená 365dňová známka. Denná známka je novinkou, zaviesť ju žiadala aj Európska komisia. Takisto nie je ideálna, pretože neplatí 24 hodín, ale iba do polnoci. Limitom sú technické podmienky párovania dát z diálničných kamier s registrom pladieb. Ministerstvo dopravy tiež tvrdí, že sa chce takto zladiť aj so susednými štátmi Rakúskom a Českom keďže motoristi si budú môcť kupovať na miesto doteraz najlacnejšej 10-dňovej známky už aj dennú, Národná dialničná spoločnosť očakáva zhruba 6 miliónový ročný výpadok príjmov z predaja známok. V materiáloch k novele sa píše, že preto bude treba zvýšiť ceny jednotlivých typov známok. Tie naposledy zdražali v Lani ročná z 50 na 60 eur, mesačná zo 14 na 17 eur a desadňová z 10 na 12 eur. A na záver ešte o tom, čo schválili Národná rada a vláda parlament rozšíril platnosť rekreačných poukazov aj na rodičov zamestnancov, zmeny by mali platiť od budúceho roka. V súčasnosti majú nárok na príspevok zamestnanci, ich manželskí partnery a deti plus osoby žijúce v spoločnej domácnosti, ak idú so zamestnancom na rekreáciu. Z poukazu zamestnanec neplatí daň ani odvody a zamestnávateľ si môže náklady zahrnúť do daňových výdavkov. Štát bude prísnejšie regulovať prevádzku dronov. Poslanci schválili novelu leteckého zákona, podľa ktorej vzniknú registre prevádzkovateľov bezpilotných lietadiel, pilotov, aj samotných strojov a príbudne povinnosť uzavrieť poistku na prípadnú škodu. Vláda schválila štátnej Eximbanke 250 miliónov eur na posilnenie fondu na záruky a krytie neobchodovateľných rizík. Prostriedky chce banka využiť na podporu exportu slovenských firiem v energetike a v obrane. K doterajším 50 miliónom na záruky má pribudnúť 100 miliónov a k 100 miliónom na krytie neobchodovateľných rizík ďalších 150 miliónov. Vláda formálne odobrila aj rekonštrukciu kaštieľa v bratislavských Rusovciach. Na zákazku za vyše 100 miliónov eur vybrali združenie pod vedením nemeckého Hochtýfu. Rekonštrukcia má byť hotová do konca roka 2029. Časť kaštieľa má využívať vláda, časť bude určená na komerčné účely. Ekonomický newsfilter dnes pre vás pripravil Oliver Brunovský. Do počutia zajtra.